Ak máte radi vidiek, zeleň a súkromie, tak vám predstavujeme víkendový domček v Turni nad Bodvou. Na pozemku sa nachádza aj vlastná studňa, v dome je zavedená obecná voda, elektrina a plyn. Vidiecký domček je v pôvodnom stave, ale ak ste šikovný majster, tak si ho viete pekne prerobiť. Novosťou je táto pekná kachlová pec, ktorá stále funguje, takže si môžete zabezpečiť drevo a v zime si naložiť parádny ohník, ktorý vás zomrie. Na pozemku je už pripravený aj altánok, v ktorom môžete odpočívať, grilovať, venovať sa rodine, alebo len tak si poležať a dať si jedno pivečko. Takto si predstavujem pokoj na chalupe.